Dobrý deň, vítajte na našej škole. Poďte s nami ďalej. Moje meno je Timi. Moje Vicky a dneska vás budeme sprevádzať po našej škole. Začíname na prvom stupni. Na prvom stupni máme celkom 8 tried. O deti v nich sa starajú skvelé pani učiteľky, asistentky a katechéti. Spoločne im pripravujú zaujímavé vyučovanie, aby dostali čo najlepší základ pre ďalšie vzdelávanie. Deti sa spoločne učia nielen v laviciach, ale napríklad aj na plavárni, zimnom štadióne, prírode na výletoch, múzeách či exkurziách. Za mnou sa nachádza odborná učebňa anglického jazyka. Na druhom stupni máme aktuálne 12 tried, z toho 5 futbalových. Zaujímavosťou na našej škole je to, že žiaci druhého stupňa nemajú svoje kmeňové triedy, ale na jednotlivé hodiny prechádzajú do konkrétnych učební. Výhodou tohto systému je, že máme krásne učebne, napríklad slovenského jazyka, matematiky, informatiky či biologické a chemické učebne plné pomôcok. Vítajte na druhom stupni. V spolupráci so Zelenou školou učíme naše deti, ako správne pristupovať k našej planéte. Neučíme sa len v bežných triedách, ale aj v odborných učebniach, napríklad ako chemická alebo fyzikálna. A taktiež sa neučíme iba teoreticky, ale aj prakticky. Naša škola je aj inkluzívna. Vďaka nášmu školskému podpornému tímu tvoria školská špeciálna pedagogička, školská psychologička, pedagogické asistentky, kariérová a výchovná poradkyňa, ale aj koordinátorka prevencie. Títo odborníci sa starajú o všetky naše špeciálne potreby. Vzadu sa nachádza aj školská knižnica. Máme tu široký výber kníh pre každého čitateľa. Som pán tohto miesta, volám sa Jan Gálik, učím telesnú výchovu a vitajte v jednej z najväčších telocviční v našom okrese. V spolupráci s Mestským futbalovým klubom Ružomberok vychovávame na našej škole mladých futbalistov. Na druhom stupni vďaka tomu máme okrem obyčajných tried aj futbalové a súčasťou našej školy je internát. Na našej škole nešportujú iba futbalisti, ale hýbeme sa všetci. Od telesnej výchovy a športových príprav cez zdravý chrbátik až po projekt Tréneri v škole. Vítajte v našej školskej jedálni. Čerstvé jedlo nám vždy s láskou uvaria náš pán kuchár a pani kuchárky. Toto je koniec prehliadky našej školy. Dúfame, že sa vám páčilo. Tešíme sa na nových žiakov v septembri. Dovidenia.